Hello, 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 hello. Po dlhšej dobe sa počujeme takto v komentovanom replay. Ja som to bol spomínal na streame a hodne, hodne veľa krát alebo veľmi často spomínam na streame, že uh, na YouTube trošku zanedbávam poslednej, fakt poslednej dobe, pretože uh, sú denne streamy, denne sa hrajú lode, hrá sú minimálne 5 hodín denne lodi a do toho ďalších x vecí. Takže ten, na ten YouTube fakt není tak veľa času. Ten deň nemá tri, 300 hodín. A tiež potrebujem akože byť aj trošku akože mimo. Prípadne uh, byť out of um, uh, také tie klasické povinnosti v odzovkách streamerské. Takže uh, není toho veľa a hlavne pozerám replaye, ktoré prídu a za posledný mesiac tam bolo tuším pár dobrých, ale tam, tam nastal ten mini update a nešlo mi to nahrať a bol som z toho nešťastný, lebo malo to tam dobehnúť, tak som to asi doplnil pár videami teda z tých uh, pár podarených hier. Ono je tých hier je dosť, len ako keby podarených, len nechce sa mi to vždy prehadzovať z The na YouTube. Každopádne dneska začneme replayom, došli mi včera 3 replaye, a všetky tri rovno na uvedenie musím povedať, že ako wow. Nebudem predbiehať, toto je taká malá ochutnávka. Žambartík, so Žambartíkom sme tých videí bávali dosť, pretože Jean Bart patrí práve jedna z tých lodí, alebo patrí k tým lodiam, ktoré sa veľmi často objavujú v týchto replech komentovaných dá sa s ním fakt zahrať výborne a, tá, a tie výsledky bývajú proste dobré. Pokiaľ sa človek nebojí s loďou ísť dopredu... Eh, aj napriek tomu, že Neapol sa chce páriť ty vole. Ja by mu hneď zatrubil. Toto sa to teda... Eh, ja vrátim sa k tej myšlienke. Bard je fakt výborná loď v týchto veciach. Uh, má, je tu niekoľko takých lodí ktoré de facto v replayoch kráľujú, by som povedal, že pokiaľ mi dojde nejaký komentovaný replay, alebo teda respektíve dojde mi nejaký replay od vás, uh, z vašej hry, a ja sa väčšinou rozhodnem ho komentovať, tak veľmi veľakrát je to práve buď Jean-Bart, Stal Stalingrad mám pocit niekoľkokrát bol, Najväčší či ohajon, proste také tie doslova, že stálice v tej hre, že aj napriek všetkým tým zmenám, ktoré tá hra prináša, že niečo sa buffuje, nerfuje a podobne, tak niektoré loďky majú proste častejšie, sa mi zdá, že s nimi ľudia vedia zahrať dobre, či už hrajú vo vlastnom týre, alebo sú low tier, to znamená plus 2 matchmaking, pokiaľ to nie je akože top 11 a podobne, tak to som vždy rád, keď ako dojde. A už Ambarta ma to teší ešte možno o to viacej pri takom Stalinovi. To sú presne tie loďe, ktoré keď sa niekto spýta, že akú loď by som si mal kúpiť, akú loď by som proste uh, mal mať na zábavu, tak ja to vždy hovorím, že u mňa je v rámci, v rámci toho, že ideš do zbrojnice a ideš si kúpiť loď, tak číslo jedna za oceľ, za steel, je stále pre mňa Stalingrad. Uh, potom Buržuň, Buržuňka, a.k.a. francúzska bitevka a Buržuň je v podstate prebustený Žambard, takže samozrejme Žambard na týre 9. Žambard svojho času bol kúpiteľný aj za reálne peniaze, ja myslím, že dávno už premium shope bol. Každopádne Žambard... Pardon, wow, to je mi zapnú, ľudia, sa mi húba, doteraz som, odrána hore, normálne, pôjde, pohode, fungujem. Žambard každopádne, výborná protilietodlová palba, výborná manevrovateľnosť, rýchlosť a do toho reloadu na, na hlavné dela, to znamená rýchlejšie viete prebiť medzi salvami. Áno, tie dela nemajú ráži jej kaliber takú obrovskú, aby, aby teda akože trhali všetko pod uhlom. Musíte si nájsť ten správny priestor, ako dojdete do enemáka, ale ale ako náhle proste sa nájde vždy niekto, kto vám tak strašne, um, no ako toto jamatko, otočí ten búček aka Broadside a vy tam máte ten reloader svaknutý ako my teraz. No tak si v podstate môžete pošušňať, pretože, no jo, no jo. Je ako keď tier 9 naloží tieru 10 za 40 tisíc salvu, to je hneď paráda, že? <coughs> Pane Korman, no tak jo, a hlavne, že máme ARP Amato. Ja má pekne, pekne. Na dva vystreli 50 tisíc. Dobre, ne? Hm? A toto sú práve tie neuveriteľné výhody toho, že keď tú francúzsku bitevku proste tlačíte dopredu. A ja viem, že ten bard, aj tá buržuň sa... dosť šťastlo, Ja sa ospravedlňujem. Pardon, normálne ty kokos, čo je? Doteraz... Doteraz no som si stával bejskový karovi, končil som robil armor všetko a chápeš teraz prepnem, že musím ten replay nech s tým uploadnúť všetko a doma no, oh, húba sa mi otvára, brido. Asi kým sa uďa uploadovať si ešte tam 5 a 25 to aby som bol na streame krásny, čerstvý, voňavý. Každopádne, Jean-Barthé a, a sa hrávajú aj na hečka a není to úplne, povedzme, akože zakázané, ja, ja, sa snažím nejako teraz veľmi slušne vyjadriť k tomu, že nemám rád ten štýl, pokiaľ niekto žambarta alebo buržoň hrá spôsobom, hlavne u žambarta mi to vadí, že celú hru len cúva a hečkuje, v tej chvíli by som to človeka fakt mal z lopatou po hlave. Ale, lebo to, to nemá zmysel, na čo máš reloader, na čo máš potom rýchlosť na tej lodi, keď ideš cúvať, to akože, to je úplne ohovne, ale, ale, sú situácie, kedy, keď si zoberete, že ste 9 s Bartom, a, alebo 10 s zboruženou a nemáte tak silnú dela, to znamená, tam sú 380 jednotky, pokiaľ s Ja neviem, či mi to dovolí akože replay reálne pozrieť, koľko, koľko, 380 rovných, pardon. Uh, tak tým pádom uh, vy, vy, nemáte šancu proste fakt tie lode prebiť pod uhlom a ani omylom. To znamená, že vy máte fakt v tom prípade strelaný hečok je zasa dobrá voľba. Takisto keď ste proste low tier, napríklad v 11. s tým Bartom, zasa hečka proste pomáhajú. A to, to, je práve to, čo je na tom dobré. Tam, tam je strašne dobrá práve ten, ten Wilder, má tak neskutočne úžasná funkcia, ja som to tak veľakrát použil. A to nelen, že apečkami mi niekomu, ale práve. Vie, že proste nepreteľ sklod nemá šancu penetrovať pod uhlom, šupne, že je tam ten dá Samozrejme, pán Kormán a po, podobný ostatný si rovno pustí Jarko, našo pusa opraví, to znamená RK a opraví na cooldowne, bude čakať kým znova sa bude môcť opraviť, vtedy práve v tom momente sa snažíš mu proste uh, potlačiť ten reloader a snažíš sa mu práve tam hodiť ten perma oheň a to je práve na tomto krásne, že s toľoďou sa dá fakt zahrať veľmi akčne, to znamená tlačím sa dopredu, snažím sa tie malorážne, apčka v odzovkách malorážne, áno, oproti iným bitevkám hovorím, tým normálnym. E, normálne, samozrejme, 380 mm kanóny sú teda pekné šupy, ale akože v tejto hre je to malorážka. E, snaží sa mu to dostať, do dobrocajdu zo so slušnej vzdialenosti, tým pádom proste potrestá, že rovno ľudí, takto napríklad, jo? To je, to je ten akčný spôsob hrania a keď ti ten super alebo ten matchmaking neumožňuje tlačiť to dopredu, pretože stále si francúzska bitevka, ktorá nemá zasa pancier, to není proste uh, doslova, že plávajúce gekačko na druhu, to proste bohužiaľ, ani ten HP, ani ten pancier na tom taký nie je, takže zase nemôžeš ísť úplne všade, akože Rambo systém. Každopádne v tom prípade máš ten hečanda. A jako, pozri sa, hráme necelých 9 minút, 9 minút, 10 sekúnd, 9 minút, 10 sekúnd bude za chvíľku teda. A máme 133 tisíc. Áno, jasné, Yamatko ja pomohlo. Ale veď to v tej hre býva. To je práve to, keby sa krčil vzadu, tak ja to sa tam kľudne otočí vlastne bez postihu. Pretože nebol tam nikto, by ho tam praskol, vieš. To, to, to je práve to, že veľa ľudí povie, a oni ti točia, to sú herci. No ale ty si k tým hercom musíš dojsť. Pretože inak ti to herca zabojí niekto iný. Takže... To je práve to, prečo ja tie lode mám strašne rád, to je ten dôvod, prečo ja mám rád toho Stalingrada a Buržovňa a toho Barta. To sú presne také tie lode, keď nechceš sa krčiť vpredu, nechceš proste uh, ak hrať na Japonca, že snajpím na 20 km a má to zmysel s, s tým kalibrom, čo oni majú 460-510. Takže chceš to hrať proste lepšie alebo akčnejšie tak to je práve ten druh lodi, ktoré ktorý ťa dokáže odmeniť za, za to, že sa nebojíš ísť dopredu. Samozrejme s rozumom, nehovorím, že ja hram s rozumom úplne za každú hru, pretože predsa ono je to trošku iné hrať súkromne, len tak for fun a, a je to trošku iné že akože na tom streame, keď fakt chceš, aby aj tí ľudia sa bavili, ako fakt by to nikoho nebavilo, povedzme si pravdu, jak svorí ruku na srdce, koho by to bavilo pozerať sa, keby som každú hru odkempil 200 000 damage. Budem super fialový a pomôžeme si tým čím. Rohlíky lacnejšie nebudú, chleba tiežné, tiež tiežne, tak čo. Tak teraz aspoň prdela chytáme torpeda, ne? Niekedy teda až moc, o sa nehádam. E, ešte to. A ešte ich pár chytá, možno treba pochytať. Každopádne, tu vidím, že tu bola pekná farma. Jako zastavil to správne v podstate, pretože tam sa animácie otočili naspäť. A ísť zrovna do George Montany a Yumihari a tam ešte bol Golden a medzi tým ešte Mainz. ako do 5 hodín nejde s týmto, takže to dobre zacúval, pekne. Yumihari ešte mierne. Mierne. Mierne brocať, veľmi mierne. Takže to budú len takéto akože šušníky. Stále fullová Montana. Hm. Ale 200 tisíc doma. A ono to inak povedzte si, ako pozeráte takýto replay a úplne na pohodu, jak sa so je pohoda láčies, tu není čo. Pekne išiel dopredu. Prešiel stredom C, alebo okolo toho C. Nachytal tam super Yamato. Pritom keď sa vracali animácii, tak si proste mierne počkal, zacúval. Teraz vidíš, že má výhodu proti lodiám, ide dopredu, to už samozrejme ľudia niekedy na tým ani neuvažujú, to je také inštinktívne, že keď už proste vidíš, že tie lodi okolo seba, vidíš, že bolo ich tam 5, už je tam 1, tak idem do ňoho, vieš, takže úplne na, na, na jednoduchú, proste fakt niekedy v jednoduchosti je tá krása, 200 000 damage za 13 minút, krása, ne, ako kiež by takéto hry boli stále, úplná pohodička, 3 kg doma, Damage ešte pribúdá, Montanka Broadside. Reloader aktívny. No mňam, ty vole. No poď. Hmm. To je krásne. Dixie Joint. mi 23. Paráda. Posledný hill. No to proste vidíš. Milión otankovaný a ideme do posledného healu. Ďalších skoro 12 tisíc. Tak 250. Montana si proste povedala, že... Eh, tu sú moje HPčka, ponúknite sa. No krásne. S citadelou na konci. Kill číslo 4. Máme spojenca. Veľkou ráži. Paráda. A ani ho to veľa nestálo. Ani veľa netrpel. <laughs> I want Kraken please. No. Samo nedivím že chce Krakena. Veľmi pekná hra. Fakt. To je, to je doslova taká tá hra typu je ako, že toto si ráno pustiš ku káve a povieš si, že fajn hra. Sú, 5 na dvoch, ostáva im tam osmičkový kosák a desiatkový golden. Golden samozrejme s tými jáčkami Lexingtona úplne vysaje, to je akože chudák Lexington, no to ak... šťastím nejaký drop s nejakým lietadielkom, bolo vidno, že dropoval len dve. Nezbytok chcipol. My sme bez healu, bez reloaderov a boost to znamená e, rýchlejší motor aka e, väčšia rýchlosť až za pár sekúnd Golden samozrejme šupuje nálety Ty vole to bolo asi na kečko to ani nebolo na nás normálne Podľa toho ako svietíme je tam kosak Divej sa Hebity Obratný takzvaný uh, malý vrtky. Nechcel som povedať to, čo ma k tomu napadlo. Pretože v prípade ženského rodu by to samozrejme bolo úplne vidieť, čo bude nasledovať. V prípade mužského ma napadlo iný ekvivalent a nechcel som mu povedať live, lebo to predsa len... Chcel by som to video aj uploadovať. Či... <laughs> to by nebolo dobré. Ja bože. tá kosak, napravo, ten nemá HP, toho nestíha. Kámo, ten má málo, ten mal má fakt málo. Ten mal veľmi, veľmi, veľmi málo. OK. Tak čo ten Golden? Golden alebo Kosak? Á, to bol mierne trhol myškou. Škoda. Tu už by, ja už by som tu v tomto prípade hasil. Nemáš heal? Už by som jebol Je to Jerko. jeda stlačil, pardon. Nie dobre. Počkal si na vyradenú väžu. Vyradil mu tiež. Golden nálet. 280. Mňu. Z boku kosak. 8800. Golden ledva pre strlý No Ale my tiež. A.K.A. Ježiš Maria, ten špatný odraz teraz v Wargaming. Normálne by som ti ublížil zaň ho. Hý. No toto mu spraviť. Je tam. No. Normálne som si nepamätal, či tam bol ten kraken, ale chvala Bohu, lebo ten odraz bol nechuťarný. A na torpedo. To je... Také krásne. <laughs> ja si myslím, že úplne ideálna hra, pretože jako, v tej hre nechybalo nič. Absolútne. Hráš s mojou jednou z najblúbinejších lodí v hre. Dal si rakená super výsledok a zabilo ťa torpedo. Ja si myslím, že to je tzv. X-Factor. Ja koname, že full package. Jako úplne paráda. Absolutne. Kosak chcipni. <laughs> nech mi hodí tabulku. Nech to tu. Eh, nech to, tu, to Môžeme eh, dokumentiť. De, de, čím sa to speedovalo? Teraz už neviem. Neviem už. Vím to. Díu, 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 díu. Tu sme sa pozerali, ako sa potápa loďka. Výborné, sa kde super. Tak, vítezství doma. Fakt, hovorím, super. To, hneď takýto replay, keď ti dojde, za po nejakej dobe, že ideš komentovať, rovno sa potešíš, pretože... Tu není čo? Tu, tu proste... Úplne super. Výborne mu vyšla hra. Tier 9, skoro s 300 tisícovým damageom. Tier 9. O čom? Tu, tu nemáme čo. Preto to už netreba nejak screenshoty. Tie screenshoty stačí mi vždy len ten, aby som videl, čo to je za výsledok, ale ale normálne zbytok už netreba, lebo už tá hra konečne obsahuje toto. To, čo mňa mrzí, je to, čo ja som videl na screen, on ďalší screen Pegasus, ale toto ma trošku mrzí po pravde. Bolo to 8 až 10, bol tier 9, za 289 tisíc mať len 2700 base expo, wargaming, wargaming, vážne. Mám tu jedné replay pripravený, dneska komentovať nebudem, nechám si ho na budúce. A to je replay taký, že ľudia budú hodne nahnevaní, keď ho uverejním, podľa mňa. Ľudia budú hodne rageovať, tam si myslím, že bude aj veľa komentárov, až sa bojím popravde. Je vám asi jasné, s čím to je replay. A je vám jasné, že čo tam asi bude veľa, veľa, veľa čoho. Ale tam tie base sú úplne, tam to vytrhlo vole tú tabulku, ale tu ma to fakt mrzí. Jako, nebol ani, ne, nebol low -tier. bola tu vôdzovka hlen osmička, to znamená, Mám taký pocit, ja teraz si nepamätám ten prepočet, neviem, či by to malo byť tak, že 33%, neviem, či stále to platí. Bývalo to tak, že 30% alebo 33% znižený si bol, keď si ty bol ako keby top tier oproti low tierom. To znamená, že vždy to rátajte, že tretina. Hej? To znamená, keby som mal 1000 base Expov a som 10 v osmičkách, tak byť to 10 bitka, tak by som mal 1300. A neviem, ako sa predatovalo, že keď si 9, 8, to znamená, tam malo byť si polovica, si 15, 16, 17 z tej, z tej tretiny, to znamená, to je 16, 6, lebo 16, 7. To znamená, že ja viem, povedzme, že byť, byť to v 9, tam sa má 3000, no aj než len 200, 300, aj... Každopádne, aj tak si myslím, že na to, že je tam len 8, to znamená, neviem, či ešte stále to platí, to predatovanie, ale aj tak sa mi 2700 za strašne málo. I ako celkovo tie base XP mi dojdu celého toho týmu neskutočne nízke. Na to, že fakt je mŕtvý, kompletne nepriateľský tím je komplet mŕtvý, plus bolo dokepovaná celá mapa, tak tu by si očakával niekoľko ľudí, 2000 plus určite, plus, to sú ešte aj lietadla toto to zostrelené, aj keď osmičkové. Strašne malo base expo sa mi zdá, že poslednú, veľmi malo, veľmi malo. Každopádne za mňa Žambard hrá úplne výborná, to ako není o čom. A ešte k tomu tie kredity, tým, že to premiovka, fakt Žambard je originál premiovalo, to nie je špeciál za uhlie alebo za ocel, toto je prémiová takže zvýšený príjem kreditov, ako tu není o čom. Jako u Pegasus, veľmi veľká gratulka, výborná hra, absolútne super, Jean Bartika milujem, díky moc za posledné replayu, veľmi potešilo, fakt veľmi potešilo, ja si myslím, že aj ľudí bude veľmi tešiť toto video, keď je to úplne, úplne také akože, takže pražne takéto video, ako vidieť. Takže díky moc za posledné replayu, vlastne nezabudnite tiež posledné replaye, zase vrátime k veľkému komentovaniu, takže ďakujem všetkým aj za pozeranie, aj za to, že chodíte hlavne na Twitch, na streamy. A my sa počujeme a vidíme dneska určite na Twitchi po obede, to znamená, pôjdeme asi pokračovať v renkedoch a určite sa na YouTube budem počuť v ďalšom videjku asi zajtra, takže mám tam ešte ďalšie dva, ktoré sú fakt výborné. Jedné z nich je teda fakt šialený. Takže díky moc a zatiaľ čaute.